povedal, že môjho syna pustí, ak tam niekoho zabijem, vraj. Život za život. Unáša ľuďom ich milovaných a drží ich ako výkupná. Pripraví im zbraň, vytvorí im scenár vraždy a žiada fotky zavraždených ako dôkaz. Mám vašu ženu. Čo ste jej urobili, prosím? Prečo to robí tak veľkolepo? Má parťáka kúp. On je len bábka. Musí mať aj majstra. Myšlienky vraha. V piatok o 20:10 na Wow.